Čaute ľudia, vitajte u môjho nového videa. Dneska si ukážeme, jak si urobiť figurku Nocta z Lega Ninjaga. Nebudem to nejako obkecávať a poďme si to ukázať. Ako prvé si vezmeme telo a nohy z Lorda Rasa. Bol aj v časopise, alebo možno ešte iba bude. Ja to mám už takto. A je aj vlastne v sete, áno, alebo v setoch, ktoré sa nie som istý. Potom dáme takýto roztrhaný pláštik. Áno, môžete ho mať zo figurky Mora staršej, alebo tak, áno. Potom tam dáme masku z koula, alebo proste, ak máte takúto čiernu masku, tak napojte. Potom dáme hlavu z hada, z kmeňa hypnobrajov. A potom dáme klobúčik, jasne, že áno, klobúčik nemusíte dávať jak ja z Gulutara, ale ja som ho tak osobne dal. Takže ďakujem za sledovanie videa a budem rád, keď ma podporíte lajkom a odberom. Zatiaľ čau.